Nachádzame sa v Petržalskej posilke v Bratislave pred kamerou mám Števa Havlíka. Števo aktuálne chodí trénovať do tejto posilky a aj na našom webe sme zverejnili niekoľko videoklipov z jeho prípravy. Aktuálne máme, ak sa nemýlim, necelé 4 týždne do súťaže v Chicagu. Števo, čo povieš na seba, čo povieš na svoju formu a koľko vážiš? A ako by si sa zhodnotil? Prezraď mi. 4 týždne je ešte dosť roboty. Myslím si, že je to na dobrej ceste. Rana váha mi ukazuje okolo 105 kg. Večer 106-106,5, čiže oproti minulým prípravám je to určite zlepšenie, čo sa týka tej predsúťažnej hmotnosti. Potrebujem to ešte vypáliť, ale stále sa to hýbe, každý deň vidím, že sa to trošku posúva, takže myslím, že to dojde. Potvrdzujem to, že si sa zlepšil, si výrazne väčší ako v minulosti. Je vidno, že tie kilogramy sa nalepili na to správne miesto. Na čom by si chcel ešte v najbližších dňoch a týždňoch zapracovať? No, tam veľmi bude dôležitá tá finálna príprava, ten záver. Tak ako to robím, si myslím, že je to celkom dobre nastavené a nemyslím si, že by som potreboval robiť nejaké radikálne zmeny v príprave na poslednú chvíľu. Čiže uvidíme, ako vyjde mi ten záver. To odvodnenie, nacukrovanie a celý ten predsúťažný cirkus, ktorý tam je, trafiť farbu na pódiu a keď to všetko vyjde v poriadku, tak si myslím, že sa tam nestratím. Pozeral som na stránku IBB Pro, pozeral som zoznam súťažiacich, ktorí nastúpia v Chicagu, tvoje meno som tam nevidel, prečo? No ja som ešte žiadny zoznam nevidel, ty si šikovnejší ako ja. Dneska som posielal prihlášku, myslím, že do dvoch dní by sa mi mali vyjadriť, by mi mali vrátiť podpísaný kontrakt, takže som sa s tým veľmi neponáhľal. Tam bol deadline 28. júna na prihlásenie na súťaž, takže stále mám rezervu. Na poslednú chvíľu kvôli tomu, aby si prekvapil súperov, ale zrejme, čo sa týka pobytu v Chicagu, máš všetko vymyslené. Ako bude vyzerať ten tvoj pobyt v Chicagu? Ja odlietam 2. súťaže 5. 6. Je to dvojdňová akcia. Myslím, že 5. sú amatéri nejakých 16 amatérských kategórií, čo bude vážny maratón, ale toto mňa sa veľmi netýka a myslím, že my máme súťaž až sobotu, takže sobotu odsúťažím a 9. by som sa mal vrácať, pokiaľ sa nič iné nezmení. Nikola, keď je v USA, tak väčšinou cestuje sama, cestuje niekto s tebou do USA? Nie, idem sám, budem tam u kamaráta Miša Trisku, ktorý sa o nás staral, aj keď sme boli v Chicagu minulý rok po Arno Classic spolu s Jankom Sotakom, takže som s ním dohodnutý, že sa mi tam o všetko postará, aby som mal kde trénovať ešte tie posledné tréningy, aby som mal postarané o dietu a o celý ten servis, ktorý ja potrebujem okolo tej súťaže mať, takže veľká vďaka jemu za to, že sa zase podujal na to a myslím, že budeme dobrý tým. Ja myslím, že áno. Súťaž v USA je tvojou prvou profesionálnou súťažou. Pred Arnold Classic amatérov rok dozadu, keď si vyhral, tak robilo sa nejaké promo na Muscular Development webovej stránke. Plánuješ aj teraz pripraviť nejaké promo, nejakú reklamu vo svoj prospech? Muscular Development prejavili záujem o zverejnenie takého krátkeho článku o mne, to myslím, že som včera alebo predvčerom posielal nejaké základné informácie, pár fotografií, takže v najbližšom tlačenom čísle Muscular Development by sa malo niečo zverejniť, neviem, kedy to presne bude vychádzať. A máme 3 týždne do súťaže, takže ja dúfam, že sa podarí pretlačiť aj nejaké tréningové video. Mám tam prísľub, že by to mohli zverejniť na hlavnom webe, takže budeme točiť v piatok asi nejaké prvé video, ktoré bude pre nich určené. Amerika to nie je len samotná súťaž, to je aj nejaké promo fotografovanie. Dostal si nejakú ponuku od nejakých fotografov na fotografovanie pred alebo po súťaži? Ozval sa mi jeden fotograf z Las Vegas. Zatiaľ komunikujeme na mailovej úrovni, tak uvidíme. Keď to vyjde, možno po súťaži si odskočím do Vegas a nejaké fotografie spravím. Určite to pomôže v rámci tej propagácie môjho mena, tak dúfam, že to vyjde. Ambície. Pýtam sa každého, kto ide na súťaž. Opýtam sa aj teba, s akými ambíciami odídeš toho 2. júla, tak som si dobrý, júla, 2. júla do Chicaga.
Ambície mám také, je to moja prvá profi súťaž, ja vôbec neviem, do čoho idem, v podstate všetko začína od začiatku, tak ja keď som v 96. prvýkrát stál na amatérskej súťaži ako junior, tak teraz prvýkrát budem stať na nejakom takomto vážnom stage. Tá profi liga je predsa len top, to je vrchol toho celého, takže nemám nejaké vážne očakávania. Ja hlavne sa sústredujem v tom závere na seba, aby mi vyšla tá forma a dúfam, že si spravím dobré meno. My sme sledovali teraz v tých amatérov kvôli tomu, že bola amatérska súťažná sezóna. Ja som bol veľmi málo na Slovensku, za tebou sme s kamerou neboli. Robíme to po veľmi, veľmi dlhej dobe. Určite si zaregistroval to, že v príprave bol aj majster sveta Majo Čambal, ten v príprave na majstrovstvá Európe ochorel. Ako si ty na tom zdravotne? Čo sa zdravia týka, úplne je to všetko v poriadku. Vôbec ma netrápia žiadne zranenia, bolesti rámien alebo lakťov, ktorými som trpel v minulosti, sú preč, takže môžem trénovať úplne naplno, vôbec ničom sa neobmedzujem, takže úplne super. Videl som tie tréningy, ktoré si absolvoval, ty tam používaš extrémne váhy, tie váhy sú zvládané s maximálnou intenzitou a úsilím. Na čo by si chcel ty mňa upozorniť, čo sa týka tej sily? Zlepšil som sa výrazne tam a tam. Ešte poskladal som si také nové jednoručky 70-kilové, tu ležia. Som videl, to boli špeciálne robené pre teba. No, takže s tými som si pár tréningov strihol, ale teraz už to nepoužívam v tom závere, už používam len 60-ky, ale zdajú sa mi taký ľahšie, ale už sa nechcem tlačiť do týchto extrémov. A ináč neviem, no tak upažovanie s jednoručkami, s 30-35-kami, to robím už bežne. Takže dobre. Videl som, keď si sa mi ukazoval v šatni, že sa ti zlepšili páže, hlavne ten biceps. Čo robíš na ten biceps? Prezraď mi. A tak idem tak pocitovo viacej. Cvičím viac takých izolovaných cvikov a snažím sa to maximálne prepumpovať a zaraďujem to aj do tých kruhových tréningov, ktoré robím v rámci takého môjho kardia, takže stále tam tlačím krv do toho a myslím, že sa to zlepšilo, keď si to aj ty všimol, tak ja ešte si myslím, že ten 30 ešte na to musím popracovať a tie ruky budú dobre. Veľmi sa zlepšili stehná, tie stehná sú masívne ako koly. Čo robíš na stehná? No paradoxne som asi pol roka netrénoval vôbec drepy, lebo som mal veľké problémy s ramenami a ja už neviem si položiť tú činku na krk, proste jak to tam dám dozadu, tak mi ide vyklbiť rameno. Takže som prestal drepovať a robím leg pressy, robím hack and drepy, kadejaké alternatívy výpadov a takýchto vecí a ide to aj bez toho, takže neviem. Viac opakovaní, lebo predsa len na tých drepoch som išiel na také maximálne váhy a som dokázal drepnúť 260 kg 6 krát v dvoch, troch sériách, takže toto už nerobievam a robím tých 10, niekedy aj 20 opakovaní v tých cvikoch na nohy, tak možno to pomohlo. Registrujem, že si zmenil sparing a aktuálne s kým trénuješ? Môj sparing aktuálne je na Havaji. Dostal taký darček na 30 od kamošov, išli na mesiac na výlet, takže čakám ho, budúci týždeň by sa mal vrátiť na ten záver, aby mi pomohol. Volá sa Egon Doležal a veľmi mi pomáha v príprave. Je dobrou motiváciou pre mňa, tlačí ma dopredu, takže veľká spokojnosť. Čo sa týka sponzorskej podpory, je aj tam nejaká zmena. Zaujíma ma, že či teraz, keď si profesionál, či sa niekto neozval iný, okrem BMXX a okrem Evanu? No, spolupráca s Bodymax Nutrition a Evan Nutrition pokračuje štandardne, všetci sú spokojní, dúfam, že to vydrží. A obliekam a GASP a to je asi všetko, čo sa týka tých sponzorov, dnešná doba není veľmi dobre nastavená na sponzoring, takže lepím to ako sa dá, je to naozaj veľmi ťažké, ale zatiaľ to vždy vyšlo, tak dúfam, že to vidí aj teraz. Videl som veľa motivačných listov od mladých začínajúcich kulturistov alebo kulturistov, ktorí už majú niečo za sebou. Takmer každý tam píše, že jeho cieľom je byť profesionálnym kulturistom, získať profesionálnu kartu. Teraz je to tak v móde písať o tom, že chcem byť profesionálom. Ako sa zmenil tvoj život v porovnaní s tým amatérským životom? No vôbec nijak. Trénujem, jem, spím, pracujem. Musím vyvíjať kopec iných aktivít, aby som uživil seba aj svoje deti. Takže nič sa nezmenilo. Nie je to jednoduché. Nie je to vôbec ľahké. Že byť profesionálom vôbec nie je jednoduché, je to pravda. Máš nejakú predstavu, čo sa týka finančnej náročnosti tejto prípravy? Koľko ťa to dohromady stálo? Nemám predstavu, ja som toto nikdy nepočítal, lebo keby som to mal počítať, tak sa asi zastrelím, takže určite
určite také lepšie auto to bolo naposledy, no. OK, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, ja iba pripomeniem, pred kamerou som mal Števa Havlíka, jediného slovenského profesionálneho kulturistu, ktorý nastúpi za necelé 4 týždne na súťaži v Chicagu. Bude to jeho kulturistická premiéra na profesionálnej scéne. Ja verím, že tie peniaze, ktoré si do tej prípravy dal, boli účelne využité a rozhodcovia ocenia tú tvoju formu a domov sa budeš vrácať s nejakým dobrým výsledkom. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. A ja ďakujem, ahoj.